Ani to nebudem naťahovať, ideme si pripraviť brutálne višňové moravské koláče s bielkovinami, takže poďme na to. Zoberieme si jednu misku a jeden otušnený tvaroh. V tých videách veľakrát ten tvaroh vyjde, že hop a vyskúšame. A nič, dobre? Takže vyškrabíme lyžicou. Teraz šupneme 2 vajíčka. Bachneme sem 2 lyžice erytritolu alebo xylitolu alebo stevie, čo máte radi, to si šupnite. Ďalej pridáme 1,5 čajovej lyžičky kypriaceho prášku. Pridáme 2 polievkové lyžice vanilkového pudingu. Poriadne to zmiešame. A keď to máme, tak šupneme 1 hrnček špaldovej hladkej múky. Neznášajte tie hrnčekové záležitosti. Toto je približne 2,5 deci. Dávate toľko múky, koľko uvidíte, že cesto nebude také lepkavé, ale bude sa s ním dať pracovať. Dáme ešte trošku. Naozaj. No, ideme nadávkovať naše cesto na také malé pizzové časti. Uvidíme, koľko nám vyjde, ale asi na jeden plech tak 6 kúskov. Záleží od toho, že aké veľké spravíte. Takže aj podľa toho potom na jeden kus bude rozrátaná kalória a samozrejme aj bielkoviny. Ale veľmi dobre sa pracuje s týmto cestom, takže myslím si, že to bude good. Dobre. Oližeme prst. No a teraz chytíme túto lyžicu a stlačíme do cesta takú jamku. Dobre. Dáme lekvár višňový, tento je bez pridaného cukru. No, šupneme ešte navrch mandlové lupienky, lebo to bude mať taký fajnový, pekný efekt. Šupneme do rúry, pri 180 stupňoch pečíme približne 25-30 minút. Uvidíme, odsledujeme. Po 30 minútach naše moravské koláče vyzerajú takto famózne, necháme vychladnúť a ideme ochutnať. Pozrite, krásne. Ňam. Toto je bomba. Tie mangové lupienky na tom sú super. Vyskúšajte určite, zoberte si na desiatu, pripravte deťom. Fantázia. Vidíme sa na budúce. Čaute.